Daň z nehnuteľnosti môžeme rozdeliť do troch kategórií. Daň z pozemkov, zo stavieb a daň z bytov. Daň z bytov sa nemení. Zmeny nastali v daň z pozemkov. Tu sa zlúčili niektoré sadzby a druhy pozemkov. Napríklad orná pôda a trvalé trávnaté porasty budú patriť do jednej sadzby. U nás sa to nejako neprijaví voči daňovníkom, nakoľko u nás už táto sadzba bola spoločná, takže sme ju nemuseli zvyšovať. Zvýšenie poplatkov sa bude týkať majiteľov záhrad v katastrálnom území Handlová a Nováleho. Menili sme iba sádbu, čo sa týka pozemkov za záhrady a zastávané plochy. Nedošlo k zlúčeniu týchto sadzieb, morovní tie sadzby boli rovnaké, takže tam opätovne nedochádza ku zmene. Po novom zaplatíte za záhradu 2,65 eur za meter štvorcový. Keď niekto vlastní záhradu a tá má 100 metrov štvorcových, tak po zvýšení teraz zaplatí o 56 centov viacej za túto záhradu 100 metrovú. Takže sú to také drobné, uh, to také drobné sadzby, tak keby sme to dali na meter štvorcovi, tak by to bolo veľmi málo. Ďalšia zmena sa dotkne podnikateľských subjektov na území mesta Handlová. Mení sa sadzba dane z nehnuteľnosti. Kde sa mení najnižšia sadzba, ktorá bola u nás zavedená, to je sadzba za polnohospodárske stavby. Tá sa upravila z 0,20 eur na 0,30 eur za meter štvorcový. Zmena sa dotkne aj daňovníkov, ktorí platia dane za priemyselné stavby. Tu bol rozdiel medzi Stavbami na podnikateľské účely a stavbami na priemysel e, skoro dvojnásobný, takže sme sa rozhodli približiť tieto sadzby. Kým sadzba za stavbu na ostatné podnikanie zostáva nezmenená a podnikatelia aj nadalej zaplatia 2,90 eur za meter štvorcový, pre daňovníkov, ktorí využívajú priemyselnú stavbu, sa sadzba mení z 1,47 eur na 2 eur za meter štvorcový.